Takže ahojte. Neviem, či je toto úplne ideálny motivačný príspevok na začiatok, ale určite poznáte príbehy ľudí ako Bill Gates a Steven Spielberg, ktorí nedokončili školu a teraz sú z nich milionári. A potom je tu môj príbeh o tom, ako som v 5. ročníku zdrhla zo školy, aby som skončila pri bezdomovcoch a nezarábam milióny. Takže som veľmi rada, že som ako taký sabotér sa nakoniec dostala sem späť na školu, kde som študovala a že som to dotiahla od čistenia toj záchodov v noclahárni až sem ako rečník. A ešte skôr teda, než začnem nejaký seriózny talk, tak tuto budete môcť vidieť rôzne fotky a zábery z našej praxe z noclahárne. A teda, keď sa to nebude tak počúvať, tak sa môžete pozerať na obrázky, prípadne naopak. A teda ten môj príbeh nezačal nejako dojemne, mňa nikdy nejak nezaujímala práca s bezdomovcami, ani táto problematika. Som skôr ten typ ľudí, čo má radšej zvieratka. A asi to aj poznáte, že keď idete po ulici a už tam v diaľke vidíte niekoho ako žobre a pristavuje sa pri ľuďoch, tak moja reakcia vždy bola taká, že ak sa dalo, tak som zmenila úplne smer. Alebo som aspoň vykrútila hlavu tak, že radšej by som si dolámala sama väzy, než aby som nadviazala nejaký očný kontakt s tým človekom, prípadne mobil do ruky, životne dôležité SMS-ky. Proste vždy som sa snažila vyhnúť sa tomu nejakej komunikácii alebo tomu, aby som tých ľudí musela nejako odmietnúť. A teraz je otázka, že ako sa takýto neempatický cynik dostane teda k práci s ľuďmi bez domova. Ono to bolo tak, že v našej noclahárni, kde som začínala, býva každoročne taký koncert. V ten rok to padlo na moje meniny, tak super, akcia zadarmo, to vždy ľudí motivuje k účasti. Tak som sa tam ocitla a okrem teda hudby tam mal príhovor aj môj budúci šéf s tým, že majú veľmi málo zamestnancov a ak by si to niekto chcel skúsiť, tak by bol veľmi rád. No a ja už ako čerstvo odídená zo školy, čo asi boli, že 3 mesiace v kancelárii so služobným mobilom, super biznis život, som si uvedomila, že toto teda nie je cesta, ktorou chcem ísť, tak som napísala mail, že by som to teda skúsila. A tým, že mali asi fakt veľmi málo zamestnancov, tak ma zavolali na pohovor. Tak som sa teda vybrala do noclahárne. A môj šéf bol veľmi známy tým, čo som ja vtedy ešte nevedela, že všade mešká aspoň pol hodinku. Tak som sa tam dala do rečí so skupinkou zamestnancov, ktorí tam stáli pred noclahárňou. A asi po 2 minútach som zistila, že hop, že toto nie sú žiadni zamestnanci, že to sú tí bezdomovci, ktorí tam prespávajú a momentálne mali nejakú brigádu. A bola som vcelku prekvapená, lebo to boli ľudia ako ja, alebo kdokoľvek z vás, že tu je nejaká chyba v systéme, že nikto z nich nesmrdí, vyzerajú normálne. No a potom konečne teda prišiel ten môj meškajúci šéf a pohovor bol asi taký, že sme si dali cigaretku a on sa ma spýtal, že či som v pohode s tým, že by som mohla dostať vši, svrab, žltačku a že kedy teda môžem nastúpiť a ja, že kedykoľvek, lebo už som dala výpoveď v predošlej práci. A takto teda nejak sa začal môj život v tejto komunite s ľuďmi bez domova. No a teraz by som asi vám povedala niečo troška, jak to tam v tej noclahárni vlastne vyzerá, lebo veľa ľudí nemá žiadnu predstavu o tom, ako to tam prebieha. Ja by som to prirovnala asi k festivalu nejakému letnému, možno preto ma to tam tak baví, lebo sú tam presne také tie typy ľudí, že, ktorí splínu s davom, v pohode žiaden problém, a potom sú tam takí tí, čo sa snažia prepašovať alkohol, rôzne omamné látky, potom klasika, dlhá rada na jedlo, nechutné špinavé záchody, občas nejaký holý človek prebehne. Len prúser je v tom, že táto akcia netrvá 3 dní a netešíte sa na ňu, ale že pokojne to môže trvať 3 roky, aj 3 desaťročia. A tak teda taká tá úplná prax je, že o 7 večer tých ľudí púšťame dnu, oni musia prejsť nejakou kontrolou, v lete to býva v pohode, lebo však v lete slniečko, všetci majú dobrú náladu a v zime, alebo keď prší, neviem, či poznáte taký ten horor o gremlinoch, ktorí sú strašne zlatí, ale keď navlhnú, tak sú z nich také príšerky nervózne a zlé, tak presne takto to vyzerá aj v tej noclahárni, že
keď je zlé počasie, tak všetci majú zlú náladu a je to tam občas problém ukočírovať. No a my ich vždy kontrolujeme, či nenesú nejaké drogy, zbrane, alkohol, lebo sme síce, že nízkoprahová nocľaháreň, čo znamená, že môžu prísť pod vplyvom, ale už si tie veci, ktoré ten vplyv spôsobujú, nemôžu zobrať k nám. Tak najčastejšie sa vždy snažia prepašovať alkohol, čo sú také dva typy. Ten prvý typ ľudí sa nás snaží presvedčiť, že to je čaj, že to není určite žiadne čučo. Občas sú v tom fakt taký dobrý, že my to tam voňame, že ty kokos, že fakt toto není nejaký čajček iba, že už sú takí dobrí v tom, že aj my máme problém rozoznať ten čaj a víno. Takže ak by ste chceli vedieť, tak nie len voda sa dá meniť na víno, ale aj čaj. A potom ten druhý typ sú takí, čo sú zrazu hrozne prekvapení, že čo, že to mi tam musel dať kamarát, že to určite nie je moje. Takže takto sa pašuje alkohol, kebyže chcete nejaké typy a triky. No a po tejto ceremonii potom si musia, buď zaplatia euro, alebo keď to euro nemajú, tak je možnosť si ten nocľah nejako odpracovať. No, potom by si mali zobrať svoju, každý má vrece, kde má deku s plachtou a v tom ideálnom prípade si idú lahnúť a spať, v tom menej ideálnom prípade ešte tam do 10:00 je celkom rock'n'roll. A okrem toho teda rozdávame im stravu, oblečenie si môžu za nejakú symbolickú cenu kúpiť, takisto poskytujeme ošetrenie, čo býva také občas, že tuto mám malý plusgerik na maličku, umieram, a potom príde niekto, kto má otvorenú ranu na nohe a v tom vidíte, jak chodia červičky a rôzne iné delikatesy. No a potom o 7:00 ráno, teda keď všetci zdarne prežijú noc, tak klienti musia opustiť nocľaháreň, ešte majú k dispozícii sociálnych pracovníkov, ktorí na rozdiel odo mňa teda dokončili školu a môžu im poskytnúť nejaké odborné poradenstvo, čo sa týka exekútorov, dokladov a všetkých vecí, ktoré ja im s nimi nemôžem pomôcť. A teraz momentálne sa... A tuto máte akurát nejaké červíky. A momentálne sa teda venujem práci v teréne, alebo teda streetworku, takže moja kancelária je momentálne, že pod mostom, záhradné chatky, šachty, kanále, čo je najlepšie, lebo my teda pracujeme ráno. A jak sa ľudia už zberajú vyfešakovaní do roboty a my tam niekde na ulici stojíme nad kanálom a že dobrý deň, ste tam a okolo nás si ľudia chodia, že okej. No a ešte taká ďalšia najčastejšia otázka je, ktorú dostávam, že či sa nebojím pracovať s tými tu ľuďmi, či som sa necítim nejaká ohrozená, čo je podľa mňa ďalší taký nejaký mýtus, že automaticky, keď je ten človek bezdomovec, mi hrozí nejaké riziko alebo nebezpečenstvo, čím teraz nemyslím vši, lebo tých sa zbavíte jedných šampónom, ale skôr také, že by ma mali napadnúť alebo mi chcieť spraviť niečo zlé len na základe toho, že nemajú kde bývať, čo je podľa mňa úplne nulové riziko. Aj keď ja chápem aj tieto obavy ľudí, lebo bežný človek sa väčšinou k správam o ľuďoch bezdomova dostane len, keď je buď svedkom nejakej vyhrotenej situácie na ulici, alebo sa dočíta o nejakých kriminálnych udalostiach. Prípadne, a to je môj najobľúbenejší prípad, jak si otvorím Facebook a tam vidím, jak ostrihali bezdomovca, dali mu nové oblečenie a on si zrazu nájde prácu a žije super život. Potom to vyzerá tak, že fakt tí bezdomovci sú proste nejaké lenivé alkoholické hovada, že však stačí ho ostrihať, zobrať do auparku a hurá, problém vyriešený. Ale v praxi to vyzerá trocha inač. Predstavte si, že ak aj máte nejaký bankový účet, tak všetky peniaze, ktoré vám tam prídu, vám väčšinou automaticky zoberie exekútor. Nemáte občiansky preukaz. Keď chcete ísť do práce, potrebujete občiansky preukaz. Ale ako si na ňo zarobíte, keď nemáte ani ten účet? Takisto tie zamestnania, z ktorých majú títo ľudia na výber, to je väčšinou manuálna práca, práca v noci, a také rôzne fyzicky náročné veci. A povedzme si úprimne, tí ľudia bezdomová, oni majú väčšinou 40-50 rokov, rôzne diagnózy, či už fyzické alebo psychiatrické ochorenia, ktoré nie vždy sú liečené. A čo je teda najdôležitejšie, nemajú žiadne zázemie.
Predstavte si, že vy keď máte nejaký zlý deň v škole alebo kdekoľvek, tak sa tešíte, že prídete domov, láhnete si alebo vybehnete von s kamarátmi a aspoň na chvíľku na tie problémy zabudnete. Ale títo ľudia nemajú tú možnosť. Oni kamkoľvek idú, čokoľvek čo robia, tak vždy tie všetky problémy sú s nimi. Takže ja sa úprimne absolútne nečudujem tým, ktorí si sadnú s tým čučom na tú lavičku a opustia sa, pretože akože, komu by som sa mala páčiť, samej sebe určite nie, pretože dobabrala som si život, rodina sa so mnou nebaví, pred kamarátmi sa hanbím. A pre tých ľudí samých býva veľmi ťažké prijať túto skutočnosť. Oni nám aj často rozprávajú, že to je iba také blbé obdobie, že oni v skutočnosti majú kam ísť, alebo také tie príbehy, že sa neocitli vo svojej situácii ich vlastnou vinou. Možno to poznáte, keď si pýtajú peniaze na lístok za babičkou do Prahy a pýtajú si ho 2-3 dni v kuse na hlavnej stanici. Tak ono to nie je preto, že vy tí ľudia, ja ich chápem, lebo predstavte si, že by ste prišli žiadať niekoho o pomoc so slovami, že prehral som celý majetok na automatoch, alebo že bol som 20 rokov v base. Ako kto by chcel takému človeku pomôcť, keď príde s takouto úprimnou story za niekým. Ale je teda otázka, že ako sa máme na týchto ľudí pozerať, alebo ako k ním pristupovať. Že či ich máme lutovať, že sú to chuďatka, alebo či práve, že si môžu za to sami. Mňa úprimne to pri mojej práci nikdy nejak nezaujímalo, lebo čo človek, to iný príbeh. A nemohla som si dovoliť povedať, že tebe dneska nedám polievku, lebo ty si vyšiel akurát z basy a dám to tuto chlapcovi, ktorý chudák bol celý život v detskom domove. No a ja som musela teda v rámci svojej kariéry pomáhať či už alkoholikom, vrahom, týraným ženám a nerobiť žiadne rozdiely. Mám aj jeden taký príbeh s klientom, ešte keď som začínala pracovať, tak som mu pomáhala hľadať topánky do práce a som mu ich teda našla a on bol strašne, strašne vďačný, doniesol mi na druhý deň dokonca čokoládu, mne bezdomovec. A ja som bola strašne námeko z toho, že aký úžasný ujko milý zlatúčky a potom za 10 minút mi kolega povedal, že počuj, že vieš o tom, že ten tvoj kamarát niekoho zaškrtil? Tak som ostala taká, že či by som reagovala tak isto, keby že viem túto jeho story už predtým. A potom som si teda aj spätne uvedomila, že práve tieto rôzne filtre a nálepky, ktoré ľuďom dávame, je to, čo im aj bráni sa späť začleniť do spoločnosti a čo im vlastne pripomína, že sú iní. A pritom podľa mňa teda bezdomovectvo samo o sebe neznamená, že je človek zlý, nie je to ani žiadna choroba. Takisto ako človek, ktorý má kde bývať, nie je automaticky dobrý a slušný. Že by som bola rada, keby si možno ľudia uvedomili, že bezdomovec znamená len, že nemá človek kde bývať, že nič viac ani menej. A prestal sa pozerať teda na týchto ľudí cez nejaké filtre. A možno to bude znieť ako veľmi trápne klišé, ale občas fakt stačí veľmi málo, nemusí to byť, že im dáte euro na to čučo alebo noclach, ale že sa na tých ľudí budete pozerať ako na sebe rovných. Ďakujem.